sobotu 21. apríla sa konal ďalší zo série mobilných elektrozberov, ktoré prebiehajú pravidelne s polročným odstupom vždy na jar a na jeseň. Zber organizuje nezisková organizácia Envidom v spolupráci s oddelením životného prostredia miestneho úradu Bratislava Dúbravka. Tohtoročný zber bol opäť o čosi úspešnejší ako ten predošlý. V sobotu na území Dúbravky prebehol ďalší zber elektroodpadu. Ako dopadol? V prvom rade by som sa chcela poďakovať všetkým občanom, ktorí sa zapojili do tohto zberu a vysloviť im ozaj poďakovanie, pretože je milé, keď aj my, pracovníci miestneho úradu, vidíme, že ľuďom rovnako záleží na životnom prostredí a na likvidácii odpadu legálnou cestou. Tento zber, ktorý bol v sobotu, sme vyhodnotili ako lepší oproti iným. Je to možno aj z dôvodu toho, že obyvatelia si určite všimli, že prišlo k zmene. Žiadali sme ich a prosili sme ich hlavne, aby elektrospotrebiče nevykladali pred vchody. Tým pádom sme zber mali úspešnejší. Viacej chladničiek kompletných sme zozbierali, viacej iných elektrospotrebičov. Dokonca sa nám podarilo zozbierať aj káble, ktoré v predchádzajúcich rokoch nebolo možné dostať do legálneho zberu. Okrem toho by som chcela trošku poinformovať obyvateľov, že celkovo sa vyzbieralo približne 7600 kg odpadu, kde najviac boli chladničky, práčky, televízory, ešte stále sú televízory v najväčšom množstve zbierané. Okrem toho aj malé elektrospotrebiče ako fény, mixery a iné. Môžete uviesť konkrétne čísla? No, konkrétne môžem uviesť, že napríklad televízorov bolo zbieraných 99 kusov. Čo sa týka práčiek, 19 kusov bolo zozbieraných, tlačiarne, počítače v celkovom množstve 88 kusov a iné ešte. V čom podľa vás teda tkvie tá väčšia úspešnosť, čo konkrétne sa dialo po tie minulé roky a vlastne prečo sa tak dialo? Po minulé roky sme si všimli, že ešte pred riadnym elektrozberom, ktorý je oficiálne ohlásený vo všetkých médiách našich, to znamená v Dúbravskej televízii alebo na webovej stránke, prípadne v Dúbravskom spravodajcovi, chodili rôzne skupiny zberačov, ktorí vlastne vyzbierali tento elektroodpad. Nebolo by na tom nič zlé, kedy by ho legálne a správne likvidovali. Čiže oni ho zbierali vtedy, keď ho ľudia dali na ulicu a ešte predtým, kým oficiálna firma ich nakladala na svoje auta. Presne tak, presne tak. Ešte pred firmou, ktorá oficiálne likviduje tento odpad, oni chodili a jednoducho ho zberali. Keby ho ale likvidovali tak, ako sa má, ale vyberali z neho rôzne zaujímavé súčiastky, ktoré boli zaujímavé pre nich v rámci toho zberu a ostatné nechávali tak. Prípadne, keď zobrali napríklad celú chladničku, odstrihli tam medené drôty alebo medené trúbky a vypustili freón do vzdušia, vyrabovali celú ladničku a my sme potom ladničky nachádzali v našich dúbravských lesoch. Takže takto sme si nepredstavovali ochranu životného prostredia a hlavne nie legálny elektrozber. Spomínali ste, že tento zber je náročný z toho hľadiska, že na Slovensku je iba jedna firma, ktorá sa venuje demontáži týchto elektrických zariadení. Tak by ste to špecifikovali. Chcela by som ešte upozorniť občanov na to, že často počujú vonku, ako chodia rôzne automobily, ktoré vykrikujú, že zoberieme vám práčky, ladničky a tak ďalej. Chcela by som ich upozorniť na to, že oni sa síce zbavia toho nepotrebného starého elektrospotrebiču, ale čo je ďalej s ním, to už nedomyslia.
Po väčšine všetky tieto firmy robia tak, že si zoberú tie zaujímavé súčiastky, z toho ostatné nelegálnym spôsobom vyhadzujú. To znamená vzácne kovy? Áno, vzácne kovy, rôzne motory a neviem ešte, aké sú čiastky, ktoré sa im hodia. A vlastne celý ten obal zostáva potom tak, že ho nachádzame vlastne, buď ho v lepšom prípade dajú na skládku, čo málo kedy, alebo je v našich lesoch. Občania totiž nemajú informáciu, že jediná legálna linka pre celé Slovensko je v Slovenskej Lubči. A veľmi pochybujem, že ten, ktorý si zoberie tu na prívesný vozík nejakú chladničku, pôjde s jej obalom do Slovenskej Lubče. Takže by som prosila obyvateľov, aby si to uvedomili. Tieto elektrozbery nie sú tak ďaleko od seba vzdialené, aby určitú dobu nemohli si nechať tie elektrospotrebiče buď v pivniciach alebo niekde uložené. Minimálne 2-krát do roka vždycky robíme tento zber. Prosím vás, likvidujte elektrospotrebiče legálne. Z čoho teda vyplýva, že ľudia by sa to mali dozvedieť oficiálnou cestou? To znamená, pre vás, z čoho z toho plynie? Pre nás plynie to, že my vždy dostatočne dlhom období pred začatím elektrozberu tieto informácie dávame do všetkých médií, ktoré sú dostupné pre obyvateľov Dubravky. Je to naša webová stránka na oddelení životného prostredia, je to Dubravská televízia, je to Dubravský spravodajca. Môžu sa obyvatelia dozvedieť o týchto elektrozberoch, prípadne nám môžu zavolať a my im tú informáciu poskytneme. To znamená, že mali by reflektovať iba na tieto zbery, ktoré sú týmito médiami konkrétne avizované. Rozhodne. Len na tieto zbery, lebo tu nám máme záruku, že tento elektrozber bude legálne likvidovaný a bez toho, že by znečisťoval naše životné prostredie. Ešte by možno divákov zaujímalo, že kto okrem vás ako spoluorganizátorov sa podieľa alebo organizuje tento zber. No, tradične máme nadviazanú spoluprácu s firmou Envidom, ktorá nám bere tento elektroodpad a ďalej ho triedi a posúva iným likvidátorom